Bez pochyby najslavnejšia loď druhej svetovej vojny, legendárny a elegantný Bismarck, čo by vo svojej dobe najsilnejšie plavidlo Atlantiku. Jednalo sa o prvú skutočnú bojovú loď Kriegsmarine od čas prvej svetovej vojny. Konštrukčne vychádzala z tried Scharnhorst, Deutschland a pancérovaním z triedy Bayern, plus inšpiráciu vo vnútornej ochrane mala u britských lodí. Plány sa začali vytvárať v roku 1932, kedy konštrukčná kancelária zahájila vývoj lodi schopnej niesť 381 mm diela. Stavba oboch lodí triedy Bismarck bola začatá v roku 1936. Bismarck bol zaradený do služby v roku 1940 a Tirpitz rok na to. Trub lodí bol v atlantických vodách veľmi stabilný aj v zhoršenom počasí. Kladol sa dôraz na pancírovanie, ktoré tvorilo 40% váhy lodi. Bola dokonca použitá oceľ vysokej pevnosti Wotan Weich a Wotan Hart. I skrz to však jeho pancírovanie nebolo tak kvalitné ako u najvyspelejších bojových lodí iných krajín. Plánovaná rýchlosť bola približne 30 uzlov, za bežných podmienok sa obe lode plavili maximálne rýchlosťou 29 uzlov. Pri testoch sa ale podarilo Bismarckovi dosiahnuť jeho rekord až 30,8 uzla. Konštruktéri nejaký čas premýšľali, ktorý typ pohonu zvoliť. Špekulovalo sa o dieselových alebo turboelektrických motoroch. Nakoniec ale dostali parné turbíny Brown Bowery Curtis od firmy Blohm a Voss. Hlavná výzbroj 8 kanónov kalibru 381 mm umiestnených na 4 vežiach bola vyvinutá v roku 1934. Veže boli od Provy po kormu pomenované Anton, Bruno, César a Dora. Bežne sa používa len abecedné označenie. Ich diela dokázali dostreliť na vzdialenosť takmer 40 km, avšak protipancierové strely vyrábané v Nemecku neboli práve vysokej kvality. Lode však disponovali kvalitným systémom riadenia paľby. Niesli radary FUMO-23 s dosahom 25 km, ktoré sa však používali hlavne len pre pozorovanie a určovanie vzdialenosti počas noci alebo zhoršeného počasia. Nedosahovali takých kvalít pre meranie vzdialenosti ako stereoskopické zameriavače od firmy Zeiss, umiestnené na každej zo 4 dielových veží. Bismarck mal krátku kariéru, zúčastnil sa len jednej bojovej plavby, ktorá netrvala ani týždeň. Nemecko sa snažilo Veľkú Britániu poraziť absolútnou izoláciou od dodávok zásob z Ameriky. K tomu primárne slúžila nemecká ponorková flotila. Veľkoadmirál Erich Rieder sa ale držal predstavy silných hladinových lodí, ktoré budú podporovať ponorky v ničení konvojov obchodných lodí. O 2 hodine v noci z 18. na 19. máj roku 1941 Bismarck opustil Baltské more spolu s krížnikom Prinz Eugen. Plán operácie Rheinbung zahŕňoval tajné preniknutie skrz Dánsky prieliv do Atlantiku. Predpokladalo sa, že Bismarck bude bojovať s loďami, ktoré chránili konvoje a Prinz Eugen medzi tým potopí obchodné lode. Kapitánom lodi bol Ernst Lindermann, ktorý presadil, aby sa Bismarckovi hovoril on a nie ona. Na palube sa nachádzal aj admirál Johann Gunther Lutyens. Katastrofa pre Bismarck sa začala vyvíjať ešte pred zahájením operácie. Počas tankovania v Gdyni nastala nehoda a Bismarck mal o 200 tón menej paliva. Gunther Lutyens sa rozhodol nedotankovať palivo, aj keď mal na to ešte behom plavby dve možnosti. O plavbe sa ale Briti dozvedeli a zorganizovali veľké množstvo námorných síl k vyhľadaniu Bismarcka s veľkým odhodlaním potopiť ju. Tieto faktory budú jedným z niekoľkých, ktoré neskôr dopomôžu k zániku Bismarcku. 23. mája 1941, 19 hodín 22 minút. V Dánskom prielive britský krížnik Suffolk spozoroval dvojicu nemeckých lodí. Krížnik sa ukryl v hmle a nahlásil pozíciu nepriateľa. O 20:32 sa proti Bismarckovi stretol druhý britský krížnik Norfolk. Bismarck zahájil paľbu, Norfolkovi sa ale podarilo uniknúť. Streľba z vlastných diel ale Bismarckovi poškril radar, ktorý prestal fungovať. Vedúce miesto preto prebral Prinz Eugen. Oba krížniky sledovali nemecké lode a admirál John Tovey teraz poznal ich polohu. Proti nim vyslal vlajkovú loď britského kráľovského námorníctva, bojový krížnik Hood a bojovú loď Prince of Wales. 24. mája 1941 britské hliadky na Prince of Wales spozorovali nepriateľa. Nemci pomocou hydrofónov vedeli o blížiacej sa hrozbe tiež. Viceadmirál Holland nariadil kapitánovi Hoodu, Ralphovi Kayovi, aby nečakali na Prince of Wales a na Bismarck podnikli čelný útok. Uvedomovali si, že Hood nie je dostatočne pancierovaný a snažili sa znížiť vzdialenosť, aby granáty z Bismarcku dopadli pod čo najostrejším uhlom.
Keď bola vzdialenosť menšia než 22 km, začal Hood páliť zo svojich predných batérií. Avšak neútočil na Bismarck, ale na Prince Eugen, ktorý po poškodení radaru prevzal vedúce miesto. Prince of Wales sa do boja zapojila v 5 hodín 53. minúte, ale útočila na rozdiel od Hoodu na správny cieľ. Obe britské lode sa otočili na pravobok nemeckým lodiam. Prince of Wales sa podarilo 3-krát Bismarck zasiahnuť. Jedna rana preletela skrz provu a predieravila zásobníky paliva. Prince Eugen obrátil paľbu na Prince of Wales, Bismarck pokračoval v boji s Hoodom. Vypálil plnú salvu zo svojich 8 diel. Jedna zasiahla Hood a prenikla 101 mm panciera do skladu munície, ktorá následne vybuchla. Explózia loď roztrhla na dve polovice. Z viac ako 1400 námorníkov prežili len traja. Bismarck a Prince Eugen následne obrátil diela proti druhej britskej lodi. Dostala niekoľko zásahov, až v 6 hodín 14 minútach vypustila dymovú clonu a unikla. Luthen sa rozhodol nechať Prince of Wales uniknúť a pokračovať v pláne plavby, i keď bol Bismarck poškodený, naberal vodu a unikalo do mora palivo, ktoré už od počiatku nebolo dotankované v úplnej miere. Prenikajúca voda a poškodenie zabránilo odčerpať palivo, takže bolo stratených približne 1000 tón pohodných hmôt. Technici odporúčali, aby bola zaplavená zadná časť lodi, čo by vyzdvihlo prednú a bolo by možné opraviť poškodenia. Luthen to ale zamietol. Tento nedostatok paliva donútil Bismarck zvoliť priamu trasu do Francúzska, ktoré znamenala zároveň priamu cestu k britskej flotile. Zväz admirála Tovea sa skladala z lodí King George V, Repulse, Victorious a 5 krížnikov. Prince Eugen sa odpojil od Bismarcku a zamieril na juhovýchod k pobrežiu Francúzska pod ochranu Luftwaffe. O 22. hodine odštartovali za nepriaznivého počasia lietadla z paluby lietadlovej lodi Victorious. Zastrané torpédové dvojplošníky z Swordfish na loď zaútočili 450 cm torpédami. Hans Hansen bol kormidelník Bismarcku, ktorý sa vyhol takmer všetkým torpédam okrem jedného, ktoré usmrtilo jedného člena posádky, ostatné škody ale boli nulové. 25. mája sa Bismarck stočil smerom k francúzskému pobrežiu po tom, čo pomocou hydrofónu zistil, že na ľavoboku nie sú žiadni prenasledovatelia, ktorí udržujú stály dohľad o polohe Bismarcku. Britské sily týmto manévrom stratili Bismarck z dohľadu. Luthen ale spravil osudovú chybu, keď poslal rádiové správy do Berlína. Rádový prenos britské sily zachytili a určili polohu lodi. Luthen zveril, že jeho poloha je Britom známa a tak nepoužil techniku Kurs Signal Verfahren, ktorá zabraňovala nepriateľovi vysledovať polohu zdroja rádiovej správy. Bismarck sa i tak dal ešte zachrániť, ak by na začiatku plavby bolo natankované dostatočné množstvo paliva. Loď by tak mohla plnou rýchlosťou uniknúť k francúzskému pobrežiu ako Prince Eugen. 26. mája bol Bismarck nájdený hliadkovým lietadlom Catalina. 15 hodín 40 minút odštartovalo z lietadlovej lodi Ark Royal 15 lietadiel z Swordfish. Chybne však určili cieľ a zaútočili na Sheffield. Lodi sa ale podarilo vyhnúť všetkým torpédam. Lietadlá sa vrátili na prezbrojenie a prípravu na ďalší vzlet. Druhý útok začal v 19 hodín 15 minútach. Tentokrát zaútočili už na Bismarck, ktorý utrpel dva zásahy. Jeden do stredu lodi, výbuch torpéda bol ale pohltený ochranným systémom. Druhé torpédo ale zasiahlo zadnú časť a zaseklo kormidlo v polohe 12 stupňov doprava. Tu sa odrazili prehliadnuté chyby už počas testovania Bismarcku. Pri skúške meniť smer lodi nemali lodné šrouby vplyv. Trieda Bismarck ich má 3, ktoré sú však blízko u seba. Moderné prieskumy potopeného Bismarcku tiež ukázali nedostatočne kvalitné spájané kusy zadnej časti trupu počas stavby. Loď so zaseknutým kormidlom len bezmocne krúžila na hladine. Oprávarenským čatám sa podarilo vycentrovať kormidlo na pravoboku, nevšak na ľavoboku. Luthen sa rozhodol namiesto opustenia lodí bojovať do samotného konca v mene vodcu. 27. mája o 8:45 začala na Bismarck páliť Rodney a o minútu na to aj King George V. Bismarck odpovedal tradične presnou paľbou, avšak britské lode zničili jeho systém zameriavania a loď potom strieľala len s provizórnym a nepresným zameriavaním. Rodney vystrelila 380 granátov, King George V 339 a ich menšie zbrane a ostatné lode viac ako 2000 menších striel. Bismarck zasiahlo celkom 400 striel z vedúcich bojových plavidiel Rodney a King George V. Celá nástavba bola zničená a v plameňoch loď sa ale ďalej plavila.
Krížnik Dorsetshire na loď vypustil 3 torpéda. Potopeniu lodi dopomohla aj vlastná posádka odpálením náloží v podpalubí. V 10:46 sa loď prevrátila a po chvíli zmizla pod hladinou mora v hĺbke viac ako 4800 metrov. Zomrelo na nej 2200 členov posádky. Zachránených bolo len 110 námorníkov loďami Dorsetshire a torpedoborcov Maori. Náhle ale prišla správa o údajných nemeckých ponorkách v okolí a tak lode prerušili zachraňovanie námorníkov a miesto opustili. Vo vode ostalo približne 500 až 600 ľudí. Z nich sa zachránili len 5, 3 vyzdvihla ponorka a 2 nemecká meteorologická loď. Jej sesterska loď Tirpitz sa tejto akcie nezúčastnila, pretože v tej dobe ešte nebola pripravená na boj. Plne vybavená bola až v septembri 1941. Tirpitz sa plavila do Fínskeho zálivu, aby bránila pohybu sovietskej baltskej flotily. Potom odišla bojovať proti konvojom smerujúcim do Murmanska. V roku 1942 zmenila prístav, Briti si to ale vyložili ako akt vyplávania na more a nariadili konvoju PQ-17 rozdeliť sa. Práve toto dopomohlo nemeckým silám zničiť až 24 spojeneckých obchodných lodí. Tirpitz sa väčšinu svojho času schovával v nórskych fjordoch pred útokmi britských síl. V októbri 1942 sa pokúsili loď napadnúť malými, ľuďmi ovládanými torpédami Chariot. V septembri 1942 Tirpitz vyrazil ostreľovať Špicbergy. V tom istom mesiaci sa k lodi priblížili 2 miniponorky a umiestnili k nemu nálože, ktoré poškodili delové veže a strojovňu. 3. apríla 1944 na loď zaútočilo 40 bombardérov Fairey Barracuda. Fjordy so svojimi vysokými a strmými svahmi však ponúkali dostatočné krytie. 15. mája 1944 zasiahli Tirpitz 2 bombardéry Avro Lancaster s 2 5,5 tonovými bombami. Tirpitz sa musel presunúť na opravu do Trondheimu, lietadlá toho istého typu ale podnikli ďalší útok a vážne ho poškodili. 12. novembra ho zasiahli ďalšie 3 5,5 tonové bomby Talboy, ktoré Tirpitz definitívne potopili. Zomrelo na nej približne 1000 ľudí. Lode triedy Bismarck boli prvé plavidlá ambiciózneho plánu Z na rozmach nemeckého námorníctva. Plán Z zahrňoval aj pokračovateľa triedy Bismarck, tzv. Triedu H. Lode tejto triedy mali byť väčšie a niesť až 406 mm diela. Žiadna z nich ale nebola nikdy postavená. Bismarck sa tak stal poslednou triedou bojových lodí, aké kedy slúžili v nemeckom námorníctve.